Čaute, spustili sa Macaly cez WhatsApp. Odteraz môžeš vibe kodiť on the go. Nepotrebuješ absolútne žiadnu novú aplikáciu, jednoducho funguješ cez WhatsApp, ktorý máš aj tak v telefóne. Pokojne môžeš postaviť celý web od nuly. Či už je to e-shop, booking system, portfólio, landing page, čokoľvek ťa napadne. Agent ti to postaví na základe toho, čo mu napíšeš do správy. A pokiaľ už funguješ v Macaly, určite oceníš, že môžeš takto jednoducho editovať svoj existujúci web. Napadne ti, že treba vymeniť fotky alebo updatenúť ceny na e-shope? Jedna správa cez WhatsApp a zmena sa pripraví na pozadí. Web takto môžeš dokonalovať úplne odkiaľkoľvek. Agent ti pošle link a ty hneď vidíš nové zmeny. Bez toho, aby si musel sedieť za počítačom. Posielať môžeš text, hlasovky, screenshoty, PDF-ka, vlastne čokoľvek ťa napadne. A jazyk je mu to úplne jedno. Slovenčina, čeština, angličtina, rozumie úplne všetkému. A najlepšie je, že agent si pamätá tvoje projekty. Týždeň, mesiac dozadu, vie presne, kde si skončil a kde má pokračovať. Martin, počkaj. A na čo by som to používal? Veď mám Macaly v počítači a mám tam všetko, čo potrebujem. Prečo by som používal WhatsApp? Tak počúvaj, nie som bol u barbera, sedím tam, pozerám na jeho web, Wix Template Web. Vyzerá to zastaralo. A tak sa ho pýtam, či to nechce spraviť trošku modernejšie a lepšie. Že nie, že na to nemá čas, je to komplikované a má kopu iné práce. Klasika. Tak vyťahnem mobil a píšem. Tu je pôvodný web, prerob ho do moderného štýlu, zachovaj pôvodný rezervačný systém, použij reálne fotky a recenzie z Instagramu a Google Maps. A to bolo celé. 4 správy? 4. Nič viac? To bolo všetko. A čo rezervačný systém? Fungoval úplne rovnako ako predtým. No a jak dlho to trvalo? Vieš čo, asi 5-7 minút. Počas toho, jak ma strihal, tak mi prišla notifikácia, otvoril som mobil, bol tam link, klikol som na ňo, ukázal som mu to a bol totálne prekvapený, čo to dokázalo za 5 minút. Zaujímavé, okej. Ja som mal upravenú bradu úplne zadarmo a Macaly dokonca nového zákazníka. Takto sa budú robiť weby v roku 2026. A takto to nastavíš za 30 sekúnd. Ideš do settings, nájdeš tam connection sekciu a klikneš na WhatsApp. Vyskočí ti QR kód, naskenuješ ho cez svoj WhatsApp, ako keby si pridával nový kontakt. WhatsApp ti hneď vyplní správu s tvojim unikátnym kódom, ktorý len pošleš. V Macaly ti hneď príde confirmation a môže začať posielať správy cez WhatsApp. Pošleš čokoľvek. A to je celé. Začať nový projekt jednou správou alebo otvoríš jeden z tých, ktorý už máš v Macaly a môžeš na ňom pokračovať ďalej. Stavať pekný web ešte nikdy nebolo tak easy ako teraz. Začni zdarma na macaly.com a máš tam 3 milióny kreditov zdarma. Kámo, za ten čas, čo si nahrával video, že som do WhatsAppu poslal 3 správy a mám postavený nový projekt. Mal si pravdu, funguje to. Ach, to je 500 teda.